29. augusta si každoročne pripomíname jednu z najvýznamnejších udalostí našich novodobých dejín, Slovenské národné povstanie. V predvečer jeho 76. výročia mesto Holíč pripravilo spomienkové podujatie pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po úvodnej hymne Slovenskej republiky zazneli verše básne a po nich príhovor primátora. Vďaka tým, ktorých mená sú vyrité aj tu, na stéle nášho pomníku na námestí Miery, sme sa dočkali slobody, dočkali sme sa oslobodenia, ale hlavne pomohli Slovensku byť, tak ako som povedal pred chvíľou, na tom správnom mieste. Za to im patrí veľká úcta a naša vďaka. A som presvedčený, že aj keď sa tie reči okolo či už ukončenia druhej svetovej vojny alebo vypuknutia Slovenského národného povstania opakujú, som presvedčený, že ich je opakovať naozaj treba. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a hnutí a občania z radov verejnosti. Položením vencov a kytíc s kvetov pri pomníku padlých vojakov sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť položili svoje životy.